Pred výberom systému je najkľúčovejšie sústrediť sa práve na svoju spoločnosť, nesústreďovať sa príliš na technickú stránku, nejako riešenie, ale práve na to, čo potrebujem, čo je môj kľúčový proces a čo vlastne hľadám. Čo sa týka technologických nástrojov, tam mám 4 možnosti. Existujú jednoúčelové aplikácie, to znamená špecializované jednoduché aplikácie na konkrétny účel, povedzme fakturácia alebo skladové hospodárstvo alebo projektový manažment, ktoré sú úzko profilované, užívateľsky veľmi zrozumiteľné, ale naozaj nejdú veľmi do široka, sú konkrétne oseknuté na tú konkrétnu aktivitu. Potom existujú účtovné alebo ekonomické systémy, vyvinuli sa priamo s tým, že ich primárna úloha bola účtovníctvo a ekonomika a ostatné moduly ako zákazky, projekty, CRM postupne pribúdali, čiže systémy narástli do šírky, ale stále ich kľúčová pridaná hodnota je v legislatíve, ktorú majú veľmi dobre zvládnutú. Potom už postupne prechádzame do kategórie krabicových ERP systémov. Tam je veľmi ťažko urobiť čiaru medzi tým, čo je ekonomický systém a čo je krabicový systém. Tá základná definícia je v tom, že krabicový systém nám umožňuje len už vyvinuté funkcionality obslúžiť, neumožňuje nám ich prispôsobiť do tej miery, ako v systéme na mieru. A práve tam prichádza na štvrtý spôsob, to sú implementačné ERP systémy, ktoré nám umožňujú už fungovať v základe, ale otvárajú nám možnosti prispôsobenia práve pre našu spoločnosť. Takže to sú 4 možnosti, ktoré máme: jednoúčelové aplikácie, ekonomické účtovné systémy, krabicové ERPčka a implementačné informačné systémy.